A ďalšieho zaujímavého hostia tu máme v Dobrom ráne. No, myslím si, že taká najčastejšia téma, najvďačnejšia téma komunikácie medzi ľuďmi je samozrejme počasie a potom druhá téma choroby. O tom sa ľudia najčastejšie rozprávajú, ale práve, že my sa budeme teraz rozprávať o chorobách v zmysle toho, aby sme ich nejakým spôsobom stratili a aby sme sa lepšie cítili. A pán Štefan Zakoťanský je tu práve preto, aby nám poradil, ako sa zbaviť chorôb, dokonca, že si môžem pomôcť sám. Príjemné dobré ráno vám želám. Dobré ráno prajem všetkým. Prajem všetkým, aby sa prebudzali a vstávali vždy zdraví. No, nie vždy sa to dá, samozrejme. Hej. No, ale na to je tá samoliečba, aby sme urobili niečo na to, aby sme takto stávali a boli zdraví. Čiže vy ste k nám prišli do štúdia, aby ste nám povedali, že dokonca, keď ja sa zle cítim, mám nejaké bolesti, problémy zdravotné, môžem si pomôcť sám, že nemusím ísť ani za lekárom. No, takto príroda nám dala každému živočíchovi alebo každému jedincovi, aby mohol sa ošetrovať sám. No a je tam možnosť, ako si sám poliečiť 80% zdravotných problémov. Tak poďte nám prakticky poradiť, ako je to možné. Čiže vy ste objavili dokonca, že áno, človek má niekoľko púdov, materinský púd a ja neviem ešte aký, a dokonca má aj samoliečebný púd v sebe. Tak ako ste spomínal, ten sáci, rozmnožovací materinský púd sebazachový, medzi nimi existuje aj tento samoliečebný púd. Lebo každý púd má veľký význam pre život jedinca. Takže aj ten samoliečebný význam má v tom, že keby prichádzala choroba, vieme zasiahnuť do začiatku prichádzajúcej choroby, zastaviť ju a nenechať, aby sa to rozvinulo do vážnej choroby. Ale tá metóda dáva nielen tú prevenciu, že zasahovať do začiatku choroby, ale aj represiu. Už keď sme ochoreli, ako postupovať pri jej liečení, zbavení sa. A potom ešte, keď napríklad pri tej chrípke vieme, že dlho sa to vlečie, tá chrípka, že nevieme sa zbaviť tých následkov. Tak tá metóda dáva práve ako účinne sa zbaviť, aby neostali tie následky, lebo vieme dobre, že z nevylečených chrypiek môže nastať cukrovka alebo angín, alebo to ide na srdce alebo na kĺby. Tak tu vieme sami zasiahnuť na určité miesta, ja to volám zápalové ložiska. Lebo tá zápalová choroba má kdesi svoje sídlo a ona sídli v tých práve zápalových ložiskách. Ale prečo ja som tá osoba, tá správna, keď ja mám tú bolesť, že si viem sám pomôcť? No, je to aj naša povinnosť. By sa dalo povedať potreba, ale aj povinnosť. Pretože my sme najbližšie našemu telu. A najlepšie asi naše telo poznáme. Presne tak, že poznáme. A keď sme najbližšie, tak sme potom aj prvým lekárom. No a tá samoliečba znamená aj to, že niektoré veci sa nedajú zastúpiť. To znamená, keď chceme liečiť chorobu, my musíme nájsť tú príčinu. To znamená, že si urobiť to samovyšetrenie. No a pri samovyšetrení hmatom len my cítime v svojom tele, či je tam alebo nie ten zápal. No dobré, tak poďme si to prakticky nejako ukázať, ako ja to môžem zistiť, keď mám povedzme nejaké bolesti chrbtice. Ten hmat? Tak na chrbtici, kde nedostaneme prstami, tak by sme poprosili niekoho doma, aby nám prešiel tú chrbticu prstami. Ale keď nemáme nikoho, na to je tá masážna pomôcka, na ktorej sa sami... Masážnu pomôcku priniesli, no tak poďme si ju pozrieť. Aha, ľaľa, tu je pomôcka. No, takže keď máme túto masážnu pomôcku, nepotrebujeme už na to druhú osobu, či ako masera, alebo doma naháňať niekoho, pýtať, chce sa ti masírovať, alebo môžeš ma prísť pomasírovať. Nastavíme si masážnu stopku v takej výške, kde potrebujeme masírovať. To znamená, že... Takže bolí ma čo? Budeme to na nás ukazovať? No ja to radšej na sebe ukážem. Aké máte problémy na chrbtici? Takto, začneme z vrchu, hej, kľúčovou chrbticou. To znamená, že nastavím si v takej výške, aby som sa mohol oprieť krkom a už si hľadať, kde mám to boľavé. A už keď to nájdeme, tak robíme krátke pohyby a ono sa to tam masíruje. Hej? Čiže priamo pôsobím vlastne na zdroj bolesti, kde cítim tú bolesť, že mi vychádza. Áno, zdroj bolesti je to ložisko choroby, to sídlo choroby. Ale ešte tu vieme aj dostať sa do patričnej hĺbky, lebo doterajšie masáže boli také skôr povrchové, že riešili len ten povrch, ale toto ide až k koreňom nervov. No a
To sa dá dosiahnuť len takým pritlakom silným, ktoré prsty by nedokázali. Úžasné. No. Veľmi zaujímavá téma. V nej samozrejme budeme pokračovať aj ďalej, ale máme tu aj telefónne číslo. Nech sa páči, posaďte sa. Pán Zakoďanský vám určite veľmi rád počas celého dobrého rána poradí a vy zatelefonujte na číslo 0918 630 414. Ak máte napríklad nejaké problémy s dýchacím ústrojenstvom, alebo myslím si, že aj s inými časťami tela, áno? Tak je to na ľudské telo, takže od hlavy po pety, ako dýchacie ústrojenstvo, interné orgány, aj ten pohybový aparát. Dobre, ale ja si myslím, že dôležitý je aj pohyb. Tak teraz si poďme trošku zacvičiť. Ja som videla na diaľku, že Zuzka Tlučková je už